Tak poďme zhodnotiť najprv tú letnú časť prípravy na suchu, ktorá bola tak, ako by ste zhodnotili. Čo ste tam mali všetko na práci? Ja myslím, že prebehla presne podľa toho, ako bola naplánovaná. To znamená, nejaký úvod sme sa rozbiehali. Bol tam taký prípravný mikrocyklus, kde sme sa zamerali na ten tréningový objem, na vytrvalosť. Veľké množstvo rôznych kompenzačných cvičení, ktoré pripravili vlastne tie sváliky na určitý druh záťaže, ktorú sme potrebovali práve v tom neskoršom období. No a cez sústredenie v Tatrách sme sa potom prehúpli do skôr takých silových vecí, dynamickejších. No a ja myslím, že záver vyšiel celkom dobre. Zamerali sme sa na tie rýchlostné veci, dynamické veci. Bolo tam samozrejme kus tej silovej dynamiky, takže ja myslím tak, ako to malo byť. Ono už tam v závere bolo aj pár zranení, nebolo to spôsobené tým, že by mali nejakí chlapci veľkú záťaž alebo také niečo? Ja vám garantujem, že v mužstvách, kde sa trénuje menej, je oveľa viacej zranení. To je ad 1 a za druhé, pri 30 hráčov je vždycky nejaká pravdepodobnosť, že niekto má zanedbané niečo z predchádzajúcich období, či je to v rámci svalových vecí, úponových vecí a podobne. To znamená, pri 30 hráčov nemôžete každého podrobne poznať jeho zdravotný stav, jeho svalové disbalancie a tak ďalej. Že tá pravdepodobnosť je vždycky väčšia ako pri individuálnom tréningu, ale to, čo som povedal na začiatku, za tým si stojím, že v mužstvách, kde sa trénuje oveľa menej, oveľa kratšie, je oveľa viacej zranení. Chlapci mali teraz trojtýždenné voľno, dali si im nejaké individuálne plány, alebo bolo to všetko na ich profesionalite? Voľno bolo dvojtýždňové, nie troj. Proti trojtýždňovým voľnám som ja veľmi zásadne, to znamená dvojtýždňové voľno. Nie, to malo slúžiť na to, aby po tých 10-11 dňoch prípravy práve zregenerovali, oddychli a pripravili telo vlastne na ten druhý cyklus, ktorý práve už bude špecificky zameraný práve na tie hokejové činnosti. Tak aká bude vaša úloha teraz v tejto časti fázy? No, tak jak sa tvrdo začalo, aby sa tvrdo aj pokračovalo. To znamená, samozrejme aj k ľadu patrí tá mimoľadová kondičná príprava, takže vždycky pred ľadom alebo po ľade tam je strašne veľa priestoru na to, aby chalani odrobili kopec vecí, ktoré súvisia práve s tou kondíciou. Vidím, že chalani vás ešte stále majú radi. Ja dúfam, že áno. No a nemáte ani trošku chuť si s nimi výjsť na ľad? No, uvidíme, perspektívne. Dneska som to ešte hodil na tú suchú prípravu, možno časom uvidíme. Práve v tejto chvíli chalani schádzajú z ľadu. Aká je vaša úloha teraz v kabíne? Čo budete teraz s nimi riešiť? Teraz v zásade nič. Po tréningu bude individuálne vybicyklovanie, stretching a tak ďalej. Moja úloha, alebo moja pozícia v zásade bola na suchom tréningu pred ľadom. Rozcvičenie a silový tréning, zameraný podľa štandardného mikrocyklu. Treba na chalanov veľmi dávať pozor, aby to robili poctivo? Ja myslím, že za tých 11 týždňov si zvykli, určité veci sa sprofesionalizovali, takže nemal by tam, už tu bol taký, nemal by tam byť nejaký zásadný problém strážiť. Ja myslím, že sa to zlepšilo veľmi k dobrému.